Chcem vám predstaviť produktovú radu Kunai Minimal v prevedení chodových dverí. Je to najnovší produkt, ktorý momentálne sme vyrobili a budeme ho vyrábať v štandarde. Je to špeciálne na požiadavky architekta. Máme dvere, ktoré sú panelové, to znamená rámová a krídlová časť je vytvorená z jedného panelu. Zaujímavosťou je ich špára medzi krídlom a rámom je len 5 mm. Vlastne vytvára to špeciálny jedinečný dizajn. Dvere sú lineárne. Zaujímavosťou týchto dverí je, že z vonkajšej aj z interiérovej strany sú úplne lineárne. Ďalšou zaujímavosťou týchto dverí je hrúbka, je až 118 mm, čo spĺňa špeciálne nároky na nízkoenergetické a pasívne domy. Ďalšou zaujímavosťou máme špeciálny nový prach s druhou odvodňovacou líniou, ktorý vlastne je to úplná novinka, ktorý momentálne montujeme do tejto kategórie dverí. Ďalšia zaujímavosť, sú tu špeciálne panty, skryté panty od firmy Simonswerk, ktoré sa dajú otvoriť viac ako na 90 stupňov. Tieto dvere sú vybavené bezpečnostným zámkom, ktorý môžeme ovládať manuálne, ale taktiež ovládať motoricky cez fingerprint alebo cez klávesnicu. Tieto dvere sú vybavené 3 tesneniami, 2 sú v ráme, 1 je v krídle. Môžeme ich vyrábať na výšku 2 m, 2 m 20, 2 m 50 až 3 m. Celkovú šírku, ktorú dokážeme urobiť týchto panelových dverí, sa pohybuje až do 2 metrov, čo znamená, že dokážeme vlastne pre architektov a pre zákazníkov tú hlavnú dominanciu dverí alebo vstupu do domu dokážeme urobiť v takomto krásnom prevedení. Takže asi zhruba toľko o týchto dverách. Ak by ste chceli o nich vedieť viac, pozrite si nás na stránke www.kunai.com alebo v našom showroome na Tatranskej Štrbe, kde vám môžeme o týchto dverách povedať viac informácií. Ďakujem.